A skiing holiday in Slovakia. Lyžovačka na Slovensku. In this lesson, you are going to watch a short story from the mountains and you are going to practice example sentences in the Slovak language. Dobrý, skipas na 3 hodiny, prosím. Ski pas na 3 hodiny je asi 13 eur. Display ti ukáže, ako dlho môžeš lyžovať. Toto je brána s čítačkou pasov a turniketom. Počkaj ma dole pod vlekom. Pri vleku nebol chaos. Je tu sedačková lanovka. Nie je tu kabínková lanovka v tomto stredisku. Plúhujem, aby som natočil krajší záber počas lyžovania. Môžeš brzdiť pluhovaním. Na svahu boli tiež snowboardisti. Môžeš tiež ísť na bežky v tomto lyžiarskom stredisku. Slnko vystúpilo nad horizont. Alkohol na svahu nie je in. Kamera je dovolená na svahoch. Toto je vlek. A cottage, chata. A thermos, termoska. Preližujete do Čiech, presnejšie do Moravy.